Ja viem jeden takýto, takúto príhodu. To nie je vtip, ale že tiež skutočná príhoda v raj, ako jeden... Emigrovala nejaká slečna do Nemecka a nevedela vôbec po nemecky a začala pracovať ako vo verejnom dome. Vedela? Tak po ulici sa prechádzala a tak. A prišiel tam jeden zo Slovenska, ktorý tiež nevedel po nemecky, len tak ako čo začul. A keď ju videl na ulici, tak prišiel k nej, lebo že by si to chcel skúsiť, tak že pristúpil raj k nej, prepáčte, a že povedal trtkenzi. Že vraj ona povedala ein trošken. A preto som... Ja som preto rád, že angličtina bude povinná.